Dzień dobry, toto bude ASMR Part 2, bitch. Oh, bitch. Flašku som dostala ako darček od Luxo Paris. You are fake, like this Birkin. A dostala som k tomu aj tohto jednorožca. A to som si dala túto koalu. A toto je štipček. Je fucking full vnútro. Je to chaotické. Na boku mám okuliare. Moje Chanel a sú rúžovo čierne. Vylez mi na koko. Kľúče. Kapibara držiak. Kapibara na vrtuľničku. Táto pičovina z Essence. Vedia na to. Pre mňa je toto asi tak bežné, ako pre teba nosiť nohavičky. Umila si šušku. Ešte len teraz to bude ASMR. Jak mi to ide, ty kaká? Piče. Louis Vuitton, lebo vyzerám, ne? Počkaj. Foťačik, hej. Je pokazený. 5-krát asi takto isto táto pičovina z kurve. Ja mám PowerShot G7X Mark II. Bye. Mám tu karty, o ktorých sa nerozprávam. Obľúbená voňavka Carolina Herrera. Keďže mám nové dudáše, musel som si vybrať moje piercingy. Musím si dať na novo prepichnúť. Predskovky v tvare peňazí. Mám ich hojne. Ďalšie tu dášo. Aj tie sú dobré, ale neviem ešte. I don't know. To si ty a ja. A toto. Keva. Neviem, kamo. Oh mama. Oh my god, hej. A čo more sa starajú o seba, kurva, ja mám tiež nejaké veci, čo mám rada, ne? To je kevka. Dezinfekčný. Tupac. Cukričky. Sú Vianoce, ja neviem. Have a holly jolly Christmas. Kľúče od